Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Čaká ma tu teória k novej kapitole menom prívlastňovanie. Koncovky pri prihlasovaní. Budeme sa tu venovať hlavne osobným zámenám a potom koncovkám, ktoré sa pridávajú podstatným menám. Tie koncovky sa radia štvorvariantnou samohláskovou harmóniou a vyzerajú nasledovne. I to je vyjadrenie tej štvorcestnej samohláskovej harmónie. Zátvorka znamená, že niekedy to tam je, niekedy to tam nie je. A kedy to tam je? Keď končí na spolulásku, tá sa tam pridá tá spojovacia láska. V prípade tretej osoby sa pridáva spojovacia spolulaska. No a tá sa samozrejme pridá vtedy, keď končí kmeň, alebo áno, keď končí kmeň, netreba ani kmeň, keď končí slovo na samohlásku, pretože v čistej turečtine sa nevyskytujú dve samohlásky po sebe. Tak ideme si pozrieť na využitie tých prípon. Najskôr v prípade, keď slovo končí na samohlásku. To slovo je mačka. Kedy? Vidíme, že vtedy sa pridáva iba m, pretože to prvé písmeno, tá prvá samohláska je v zátvorke. A tá sa pridáva iba vtedy, keby to slovo končilo na spolulásku. A tu končí na samohlásku. Takže benim, kedim. Moja mačka. Tvoja mačka, senin, kedin. Opäť sa pridáva iba na tretej osobe, onun, kedysi. Slovo končí na samohlásku, tak sa pridá až si. Dve písmena. Kedysi množné číslo, bizim, kedimis. Tam je pomerne dlhá koncovka. Pridáva sa iba to mis. Kedimis. Tvoja mačka, sizin, kedinis. Pridáva sa nis. A ich mačka, onlarin, kedysi. Teraz idú príklady na privlastňovacie zámena a všeobecne na privlastňovanie, pretože nejde tu iba o tie privlastňovacie zámena, ale aj o tie podstatné mená, ktoré sa menia. Takže lev je aslan. Teraz budeme pridávať často tú spojovaciu samohlásku. Benim aslanim. Pridali sme im. Senin aslanin. Pridávame in. No a teraz iba i. Pretože kmeň končí na spolulásku. A vtedy pridáme iba i. Množné číslo. Bizim aslanimis. Pridávame toto. Sizin aslaninis. Onlarin aslani. Teraz sa pozrieme na množné číslo. Tak najskôr pridávame koncovku pre množné číslo a až potom privlastňovaciu koncovku. Takže koláč je pasta. Najskôr urobíme z toho koláče pomocou koncovky lar. Takže máme pastlar. A až k tomuto pridávame privlastňovaciu koncovku im, pretože to slovo končí na spolulásku. Benim pastalarim, moje koláče. Jeho, jej, citróny. Citrón je limon. Množné číslo limonolar. A privlastňovacia koncovka i. Onun limonlari. Teraz pomaranče. Tvoje pomaranče, pomaranč,
pomaranče a až nakoniec to je pomaranče. Sizin portakal larinis. A teraz keby sme potrebovali ešte pridať ďalšiu koncovku ku slovu, ktoré už má prihlasňovaciu koncovku, tak tá ďalšia koncovka vždy ide až za touto prihlasňovaciu koncovkou. Takže poradie koncoviek je vlastne takéto. Koncovka pre možné číslo, ak ju treba, potom prihlasňovacia koncovka a až potom prípadná pádová koncovka. No a tu je dôležitá vec pre tretiu osobu, či už jednotného čísla alebo množného čísla, tak vždy tam bude spojovacia hláska, spojovacia spoluhláska N. Je to tak, lebo vždy končí tá tretia osoba na ičko, pretože tá koncovka je takáto. Buď tamto sa je, buď tamto sa nie je, ale vždy na konci i, tak bude tam treba pridať tú spojovaciu spoluhlásku N. No a keď sa tie koncovky toto rôzne skombinujú, tak môže dojsť k mnohoznačnosti. Napríklad máme moje meno. Meno po turecky je Ad. Moje meno bude Benim Adim. Keď stvoríme akuzatív, dostaneme Benim Adimi. Pretože najskôr pridáme privlastňovaciu koncovku a až potom koncovku pre akuzatív. No a teraz si ukážeme tú mnohoznačnosť jeho, jej kávy. Takže káva je kahve. Množné číslo je kahveler, kahveler. No a teraz uľúbime z toho jeho kávy. Pridávame koncovku i. Takže onun kahveleri. No a si treba uvedomiť, že toto je privlastňovacia koncovka. No a shodou okolností aj koncovka akuzatívu je i. No a bolo povedané, že v tretej osobe jednotného alebo množného čísla, keď chceme pridať za tou privlastňovaciou koncovkou ďalšiu koncovku, pádovú, musí tam byť vždy to enko. Takže tu máme to slovo akuzatíve. Takže najskôr máme kávu, potom máme kávy, teraz máme privlastňovaciu koncovku jeho kávy, no a teraz chceme urobiť z toho jeho kávy v akuzatíve. Koncovka akuzatíve je i a tu máme i. Vždy sa tam pridá to spojovacia hláska spoluhláska N, takže dostávame kahvelerini, jeho kávy. No a teraz sa pozrieme, čo sa stane, keď chceme vyjadriť tvoje kávy. Káva, kávy a jeho kávy, nie, jeho, tvoje kávy, tam je koncovka in. Takže senin kahvelerin znamená tvoje kávy. Ideme to vyjadriť akuzatíve. Takže najskôr káva, prednú osma koncovka množného čísla, kahveler, to sú kávy. Teraz privlastňovanie, kahveleri, kahvelerin, to sú to tvoje kávy. A ideme urobiť ešte, len to sú nám troška kahvele, Rin. Dobre, potadial to. No a teraz ideme pridať tú koncovku akuzatíve, takže i senin kahvelerini. Ak sa na to pozrieme, toto slovo a toto slovo sú rovnaké.
Teraz sa pozrieme na genitív, čiže na druhý pád. Tam sa používa koncovka takáto. Tá spojovacia hláska no sa dá vtedy, keď končí to slovo na samohlásku. Máme tu harmóniu, preto tam veľké to I. Takže máme Selgen, to je dievčenské meno, takže koncovka po čiarke bude in. Teraz máme SG, to končí na samohlásku, tak koncovka po čiarke, po apostrofe bude až nin. To sú Selgeniny, Selgenin pes a tu sú Esgeniné mačky. No a pri tomto privlastňovaní pomocou genitívu si treba uvedomiť jednu vec, že vlastník má tú genitívnu koncovku. Vlastník je Selgen alebo SG. A potom to, čo vlastní, to bude mať privlastňovaciu koncovku. Vlastní psa, jeho pes, koncovka I. Vlastní mačky, jeho mačky, koncovka I. No a ešte by sa mohlo stať, že chceme povedať niečo ako jedlo tvojich mačiek. Tu mám vlastne dvojnásobný privlastňovací vzťah. Naskôr je vzťah medzi týmito slovami tvoja mačka a potom medzi týmto celkom a jedlom. Tak najskôr, ako povieme mačku. Mačka je vlastník. Tak keď je niekto vlastník, musím sa dopracovať nakoniec tomuto. A ten vlastník je vyjadrený nie zámenom, ale podstatným menom, tak musíme použiť toto. Takže mačka je kedy. Mačky sú kediler. Množné číslo má prednosť. Teraz dáme privlastňovanie. Ideme na tú prvú možnosť. Tvoje mačky. Koncovka in. Takže takto máme tvoje mačky. No a teraz chceme urobiť z toho genitív. Použijeme toto. Kedileri nin. A jemek to je jedlo. Ako bolo povedané, to druhé slovo je to, čo tie mačky vlastnia. Vlastnia jedlo. Bude tam privlastňovacia koncovka I. Ich jedlo. Tak sme si povedali, že toto slovo môže znamenať jednak jedlo tvojich mačiek, ale môže to byť aj jeho mačiek. Ako sa k tomu dostaneme v tomto prípade. Takže mačka, kedy, mačky kediler, ich mačky kedileri, koncovka I. No a chceme urobiť z toho genitív. Slovo končí na samohlásku, tak pridávame koncovku nin. Takže môže to byť aj jedlo jeho mačiek. Na rozdiel od slovesa byť, ktoré tu ešte nemá, sloveso mať má, ale zase ho nepoužíva v tom význame ako my, ale používa sa iba pri tvorení budúceho času, ako to vidíme tu. A keď chceme vyjadriť, že niečo niekto má, tak to vyjadríme touto konštrukciou. Privlastňovacia konštrukcia plus slovičko var. Var to je niečo, ako existuje. Podobne ako v ruštine, kde keď chceme povedať, že niekto niečo má, to môžeme povedať, že u neho jesť, u neho existuje. Takže Selgen má psa. Tak najskôr to privlastňovacia konštrukcia, alebo si to môžeme ešte preložiť do pseudo slovenčiny. Takže prvé slovo je
Selgin Mapsa. A keď to chceme preložiť, musíme povedať, že Selgenin pes existuje. Takže privlastňovanie, to je ten vlastník, koncovka in, vlastní psa, privlastňovacia koncovka i jeho pes a existuje. SG má mačky, SGNine mačky existujú. Takže privlastňovacia koncovka, genitívna koncovka nin, to je táto koncovka, to je ten vlastník a vlastní mačky, privlastňovacia koncovka i Özgenin Kedileri var. Podobne sa to povie aj zápor, že nemá, len to slovičko var sa náhľadí slovičkom jok. Nemám vodu. Moja voda neexistuje. Benim sujuk jok. Ty nemáš mlieko. Tvoje mlieko neexistuje. Senin sitin jok. Toto bude náročná lekcia. Dovolím si povedať, že ak cez ňu prejdete, tak už ste na dobrej ceste, že vydržíte aj ďalšie lekcie a zvládnete tú rečtinu.